Ahojte! Ahojte! Takže ahojte, keďže každá slečna musí byť krásna, takže dnešné video bude o Riuškyných zubkoch. No a fixnom strojčeku. Mami, ja už som hladná. No, musíš vydržať, lebo dneska máme prvý deň, keď je konzultácia u pani doktorky. Budú ti robiť otlačky zubkov a aby si sa nedovracala, mám povedať. Ja tiež pôjdem na ten strojček, ale až neskôr troška. Najprv uvidím u Rí, že čo to obnáša a potom ja sa rozhodnem, či idem do toho. A takisto aj vy. Ale jej sa páči pani doktorka. Bol sem včera u zubára, nech sa mi v zube pošpára. Len čo sem do kresla sedel, jako scéna, hned sem zbledel. Teraz sa pozri na to, už celou hlavičkou, toto povolím, toto natiahnem najzahryznuté a tlač proti mne. Hej, ty sa snaž na opačnú stranu, potom lesne. Ideme kúpiť. Čo idete kúpiť? Niečo na jedenie, hladná. Čo si dostala? Poďme na musí. A poďme. Natešená, úsmesná.